Priatelia, radi by som vám predstavil túto novinku. Jedná sa o X5 motorizácii M50i, čo znamená, že pod kapotou je dvakrát preplňovaný 8-válec. Máme tu na laserové svetla, 22 kolesa, M-Sport brzdy, M-kový športový výfukový systém, krásna modrá farba. Vozidlo je rok výroby 2021, bolo kúpené na Slovensku. Takisto pozrieme si interiér, bezkľúčové otváranie. Najazd vozidla je 32 000 km. Ako môžete vidieť, je tu krásna výkladková perforovaná hnedá koža. Vozidlo má panoramatickú strechu, ambientné osvetlenie. Čo je plus, je vzduchový podvozok. Takisto vyrievaný volant. O komfort zadných cestujúcich máme postarané takisto formou vyhrievaných sedadiel. Ceníková cena nového vozidla bola na úrovni 112 000 eur. Aktuálne je u nás na predaj za 63 900, samozrejme s možnosťou odpočtu DPH. Vypočujeme si 8-válec. Myslím si, že to stojí za to. Je to auto, ktoré vám urobí aj z pochmurného dňa zábavný deň. Tak vás táto ponuka zaujala, radi vás uvidíme u nás v Prešove. Môžeme sa spolu pozrieť na toto krásne auto.